Čo podľa vás robí táto baba? No tak vyzerá nejako športovo. Hej, športovo zameraná, možno, čo ja viem. V zdravotníctve niečo. Ja by som skôr dala šport, že nejaký biatlon alebo niečo také. Cvičí asi. Umelkyňa? Taký nejaká fitness, nejaká fitness trenérka. Čím sa podľa teba živí táto kočka? Bude nejaký modeling alebo ako herečka. Je čošnička nejaká, alebo... Dačo v gastro. No, taký čošnička alebo niečo. Alebo nejaká cukrárka. Modná vizážistka. A tento pán? Fotograf. A tento chalan? Tu bude tiež niečo v rámci multimédií, ako strih. Fotograf možno bude. Vo voľnom čase cvičí a právnikom je. Za mňa možno nejakým takým SBS-karom či vojakom. Netrafili ste, ale nevadí. Oni majú jednu spoločnú vec. Čo to podľa vás je? Pracujú spolu. Myslím si, že sú v rovnakom obore. Oni si zakladali živnosť ešte ako študenti a firmáreň má možnosť si založiť jednu živnosť za 1 euro na stránke študentskaživnosť.sk. Ani ty nemusíš čakať až na koniec školy. Podnikať môžeš začať i hneď, stačí keď klikneš na študentskaživnosť.sk a založíš si živnosť len za 1 euro.